No, takže vítam vás v mojej kuchyni. Chcela by som vás týmto oboznámiť s jedným dôležitým faktom. Asi ste sa už mnohé stretli s faktom, že keď robíte griláš, tak potom, čo sa všetky suroviny zmiešajú, vznikne takáto, poviem, maslová masa. A máte pocit, že toto už dokopy nedáte, pretože ten tuk ostáva stáť na povrchu. Vidíte, ako sa to leje? No, tak vám chcem všetkým povedať, že sa toho vôbec nebojte. Je síce pravda, že výrobcovia potravín ich naozaj bastardia statočne, ale ako sa hovorí, kde pak na nás? Slovenská žena si poradí so všetkým, takže babi, toto je len chemická reakcia, ktorá sa mení, ako v postupe sa to mení len kvôli tomuto. Tento tuk krásne počas chladnutia stuhne, alebo poviem, začne tuhnúť, čím v podstate celý zamaskujete a vmiešate pekne do griláže a nič sa jej nestane. Už som to robila, stalo sa mi to, nie je to žiadna chyba, griláž určite nevyhadzujte. Všetko je v poriadku, akurát, keďže sa tuky výrobcami menia, mení sa aj postup, čiže robiť ju budete trošku dlhšie, ale netreba sa toho bať. Stačí to jemne takto premiešavať, až do momentu, keď zistíte, že naozaj hmota začína tuhnúť. Ja to robím, v podstate ju nechávam takto tuhnúť, teda ten tuk, až do momentu, keď má všetko, teda celá tá masa takých 50-60 stupňov a až vtedy ju vylievam takto na ten môj jedlý ryžový papier a potom už nie je normálna griláž, tam už nie je potom vôbec žiaden problém. Takže nebojte sa ničoho. Túto zmes pekne pravidelne premiešavať. Mne na počiatku tuk stal úplne až hore. Teraz, ako vidíte, už to klesá, už je stále ako, že masa sa pchá dopredu, takže je to všetko v poriadku, netreba sa toho báť, stačí jednoducho zachovať chladnú hlavu a myslieť na to, že všetky suroviny sa spájajú v chemických reakciách. Čiže časom a chladom sa maslo stáva tuhým, aj akýkoľvek iný tuk, a tukšie sa jednoduchšie zapracuje do griláže. To je všetko, prajem krásny deň a príjemné pečenie.